Priatelia, sme svedkami rapídnych technologických zmien a preto, ak chceme napredovať, nevyhnutne musíme rozvíjať svoj potenciál a zlepšovať svoje digitálne zručnosti. V spolupráci s našim partnerom Digitálnou koalíciou sme preto spustili národný prieskum týchto zručností pre zamestnancov v malých a stredných podnikoch. Chceme pomôcť zamestnávateľom zistiť, ako sú na tom ich pracovníci, aby vedeli efektívne upraviť celoživotné vzdelávanie a ďalšie podporné mechanizmy pre rozvoj digitálnych zručností pracovnej síly na Slovensku. Do prieskumu sa môžete zapojiť do 30. septembra a vyplnenie dotazníka vám zaberie len 20 minút.